Tak ja som fit celý, ako teším sa na ten zápas. Ten zápas bude trvať asi 3 sekundy. Dostal som rady na Facebooku, že čo mám robiť, že mám si zobrať hneď uterák biely a hneď to hodiť. Druhý mi písal, že v momente si ľahni na zem a tretí hovoril, že musíš udreť poriadne, utiec sa, utekať. Tak uvidíme, koľko vydržím, tak som zvedavý, no. V živote som neboxoval, akože. Takže po 3 sekundách ho dáš dole. No, ja utečem, tak dobre viem bežať, v pohode. Áno, ja som pripravený. Dobre si ma pozrite, lebo to je prvý a posledný krát, čo mám toto na sebe. Takto ani mikrofón neviem toto chytiť. No. Chalani z kapely si robili srandu, že ma odfotili, že dobre si pozrite, ako vyzerá Juri, lebo budúci týždeň už bude mať monoklen. No tak uvidíme teda, čo som mohol, ja sa nechám nahovoriť na všelijakú sprostosť, tak ja som rád, že som tu a bude zábava, no veď uvidíme, no.